Prednosta miestneho úradu v Starom meste Martin Mlínek potvrdil záujem kandidovať na post primátora Bratislavy. Kandidatúru ohlásili zatiaľ oficiálne dvaja záujemcovia. Svoj post chce obhájiť aj súčasný primátor Matúš Valo. Ako o jednom z možných kandidátov sa hovorí o starostovi Nového mesta Rudolfovi Kusom. Starosta Záhorskej Bystrice Jozef Krúpa bude v jesenných komunálnych voľbách obhajovať svoj mandát. V prípade úspechu by bol starostom už štvrté volebné obdobie v rade. Zároveň sa chce tiež uchádzať o znovu získanie postu poslanca Bratislavského mestského zastupiteľstva, rovnako chce naďalej pôsobiť aj v parlamente Bratislavského samosprávneho kraja. Bratislava podpísala dodatok zmluve so zhotoviteľom električkovej trate v Petržalke v úseku Bosákova Janíkov dvor. Stavebné práce na novej trati by sa teda mali opäť postupne rozbehnúť. Zhotoviteľ informoval, že je pripravený práce akcelerovať tak, aby bol dodržaný pôvodne dohodnutý harmonogram. Bratislavský samosprávny kraj pokračuje v rozbehnutých rekonštrukciách ciest. Naplánované sú aj ďalšie v dĺžke takmer 43 km, a to technológiou recyklácie zastúdená na mieste. Na najrozpadnutejších úsekoch ciest pôjde o najkomplexnejšiu opravu s úpravou konštrukčných vrstiev vozovky s použitím jestvujúcich materiálov. Obyvatelia Petržalských dvorov 4 kritizujú rozhodnutie mesta zriadiť v platenej zóne pás bezplatné záchytné parkovisko. Kým oni si museli kúpiť rezidentskú parkovaciu kartu, nerezident tam odstaví auto kedykoľvek úplne zadarmo. Magistrát chce občanov presvedčiť, že parkovisko bude prinášať výhody aj rezidentom. Oddelenia dokladov v Bratislavskom kraji naďalej zažívajú zvýšený nápor. Najvyťaženejšie sú pracoviská v klientskom centre Bratislava. Čakacie lehoty sa tam pohybujú od 1 do 3 hodín v závislosti od jednotlivých dní v týždni. Na ostatných oddeleniach si občania počkajú do 1,5 hodiny. Nezisková organizácia Depol Slovensko, ktorá sa venuje ľuďom bez domova, vyhlásila letnú potravinovú zbierku. Vítané sú viaceré druhy trvanlivých potravín, napríklad cestoviny, konzervované mäso, instantné polievky, paštéty, ryby, káva a čaj. Potraviny prevezme združenie v nocľahárni svätého Vincenta de Paul na Ivanskej ceste, a to denne od 8. do 18. hodiny.